Ty Sofie. No ako si brúško umieš? Umí si brúško. Ako si brúško? Ukáž brúško, ako si umývaš. Natočíme vás. Hej, filmujem. No ukážte, ako sa umývate. Dobre si to zavrela. Skús pozrieť, tatino. Skús pozrieť, tatino. Nemám. Hej. To fula. Monika teraz natáča, ako sa... Ajaj. Nevytieka, nemala by. Len asi pena splasla. Aha, siahne. No? Napustíme ešte. Sofie, ukáž Sebinkovi, ako škaredo sa pozeral Ujo na teba. Ako škaredo sa na teba Ujo pozeral. Sprav panči, panči. Panči, panči, sprav. Panči, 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 panči. Panči, panči. Čo to robí? Čo to robí, Sofie? Tak to nerobí. No. Nie, ja ho doma učím, že vo vane, keď sa kúpe, že nemôže stať, lebo že sa šmykne a rozbije si zub, vieš, tak on doma si naučí.